Keď sa povie najkrajšia pláž, každý z nás si pod týmto pojmom predstaví niečo iné. Už 30 rokov sa snaží tu naozaj najlepšiu nájsť cestovateľ Ľuboš Fellner. Ľuboš, existuje správna odpoveď na otázku, ktorá pláž je tá naozaj naj? To je dobrá otázka a každý si ju musí zodpovedať sám. Pre niekoho je to naozaj ten biely piesok, pre niekoho je to čisté more, pre niekoho to musí byť široká pláž, dobré hotely na tej pláži, výborné reštaurácie, pre iného je prioritou podmorský život. Keby som mal vlastne nejak začať, ktorá pláž tých prvých 20 najlepších, tak podľa mňa v dnešnej dobe je to Antigua. Antigua, ktorá sa nachádza v Malých Antilách v Karibiku, má vraj 365 pláží na rok, takže môžete si vybrať na každý deň inú pláž. Mne sa najviac páčia pláže na juhozápade ostrova, tam blízko je Nelson English Harbour, ktorý pod patronátom UNESCO, a potom na severozápade ostrova Dickinson Bay. Stúpem Copacabana, už asi viete, na čo mierim, áno. Je to Rio de Janeiro. Čiže tá pláž není tá najkrajšia, najčistejšia na svete, ale zase nachádza v jednom z najkrajších miest na svete. Na tejto pláži nájdete najviac ľudí, najväčší život zo všetkých pláží na našej planéte. Najlepšia pláž v Indickom oceáne, čo vás napadne? V Indickom oceáne niečo sa veľmi páči a prekvapilo ma, bol to Mauritius. Mauritius je veľmi ďaleko od pevniny, okolo je nádherné more a možno to bolo tým, že naše dva hotely leželi na dvoch golfových plážach. Bolo tam absolútne krásny biely piesok, modré more. Poďme trošku bližšie, približme si nejakú krásnu pláž v Európe. V reportáži, ktorú pre vás robíme o najkrajších plážach sveta, kde chodíme od Polynézie alebo najkrajších ostrovov Indického oceánu, ako sú Seychelles a Maldivy, nesmieme zabudnúť na Európu. A práve toto je jedna z tých najkrajších európskych pláž, možno najkrajšia. Je to Modrá laguna. Blue Lagoon je na ostrovčeku Komínu, ktoré sa nachádza medzi hlavným ostrovom a ostrovom Gozom v strede. A je to, a keby som vám ukázal tie obrázky, na ktoré sa práve pozeráte, tak vidíte, že vyzerá to ako v Karibiku. Množstvo malých ostrovov je aj v oceáne, určite sa na nich nachádza nejaká tá naozaj top pláž. Fidži to je 333 ostrovov. Patria do Melanézie, ktorá je nazvaná podľa farby tmavé pokožky domorodcov. Buď ostanete v luxusných hoteloch na ostrove Denaru, ale ja vám odporúčam určite ísť ďalej. Fernando de Noronha je pláž pre milovníkov prírody. Lieta sa tam zo štátu, brazilského štátu Pernambuco a je to naozaj absolútne krásny brazilský skvost. Ďalšou plážou Južnej Ameriky sú Galapágy. Sme na ostrove Santa Cruz, je to najhlavnejšom ostrove Galapaga. Tortuga Bay je tá najkrajšia pláž. Toto statujete biely piesok, ale veľké vlny. Preto pôjdeme tam nakoniec, kde sú nachádzajú plávajúce iguany. Dobre, tie jaštierice, ktoré plávajú v mori. A za tým je Playa Manza s pokojnou vodičkou. Taká možno večná otázka pre cestovateľov a turistov je, že čo je lepšie, je to Pacifik alebo Karibik? Pre každého niečo, ale ďalšia pláž je ešte stále v Karibiku a je to Grand Anse na Grenade. Ostrov, ktorý zničil hurikán a potom vojska americkej armády ma prekvapil. Práve som sa odtiaľ vrátil. Ten ostrov vonia po koreninách, hlavne muškatom oriešku a hotely sú tu absolútne moderné. Ale keď ideme späť do Pacifiku, tak tam ja mám najradšej ostrov Maui z tých havajských ostrovov, preto lebo tam sú najkrajšie pláže. Maui nie je len pre surferov, ale naozaj je to kvalita s tým americkým vysokým štandardom. Nachádzam sa v štáte Trinidad a Tobago. Je to štát úplne na juhu Karibiku. Dokonca neradia ho ani do Malých Antíl a je to aj mimo hurikánového opasku, takže hurikány tu nikdy nie sú. Trinidad je najindustriálnejším štátom Karibiku, ale keď si chcú Trinidadčania oddychnúť, tak letia sem na britské Tobago. A tu sa práve nachádza na najkrajšej pláži Pigeon Point. Zostaňme ešte v regióne a skúsme si niečo približiť na tej veľkej Kube. Čo tam je? Je tam nejaká krásna pláž? Je tu jedna úžasná pláž a to je Maguana. Maguana sa nachádza vedľa prvého hlavného mesta Baracoa, kde chodí minimum turistu skoro nikto. Na Maguane nenájdete ani jeden hotel a tá pláž je prekrásna. Veľa Slovákov rado chodí v uplynulom čase do Tajska. Viete odporúčiť nejakú pláž? V Tajsku sa nachádzajú určite najkrajšie pláže juhovýchodnej Ázie.
Ale to najlepšie, čo je, určite to nie je Pattaya, podľa mňa ani Phuket, ale je to maličký ostrovček, ktorý sa volá Koh Phi-phi, a ten malý. Nachádza sa tam tzv. Maya Bay, je to tá pláž, ktorá je známa z filmu s Leonardom DiCaprio pláž, ale už je tam veľa ľudí a preto odporúčam zastaviť sa radšej na Bamboo Island a ja osobne mám veľmi rád ostrov Poda. A čo tie vyhlásené pláže na mexickom polostrove Yucatán? Najlepšia pláž, absolútne fantastická, je pod pyramidou Tulum. Kúpete sa na bielučkej pláže v Tyrkisovom mori, no a nad vami je jediná majská pyramída, ktorá je na pobreží Karibiku. Nejaká vaša srdcová záležitosť v Pacifiku? Tak určite absolútnym topom je Bora Bora, ktorú všetci poznáme. Človek musí z Tahiti ešte preletieť ďalej, ale oplatí sa to. Bora Bora to není len krásna lagúna, ale to sú strmé hory, čiže je to vizuálne veľmi pekné. Človek buď sa ubytuje v Sofitel Marara alebo v Le Méridien, a tí, čo nemajú hlboko do vrecka, tak tým určite odporúčam aj Four Seasons. Druhým takým ostrovom, ktorý je zase mojou takou srdcovou záležitosťou, sú to Cookové ostrovy a ostrov s takým záhoráckým menom Aitutaki. Je tam najväčšia lagúna, v aké som sa kúpala, najkrajšia. Je to, ako keby ste mali vlastný, privátny, teplý bazén veľkosti niekoľkých hektárov. Množstvo dovolenkárov hľadá ten jemný biely piesok. Kde ho vedia nájsť? Zaručeným miestom je Seven Miles Beach na Kajmanských ostrovoch, južne od Kuby. Zaručené luxusné hotely, naozaj top. Ale takým prekvapením je Zanzibar. Zanzibar mám veľmi rád, ale musíte ísť na sever ostrova, kde je malý príliv. Už sa blížime ku koncu, skúste uzavrieť tú poslednú trojicu. Takže bronzová priečka patrí Maldivám, je to perlový náhrdelník v Indickom oceáne, množstvo maličkých ostrovčekov, určite si zoberte lietadlo a odlete ďalej a pristanete na vode a prídete na svoj ostrov, kde máte bungalovy nad vodou a naozaj to najkrajšie more, to sú Maldivy. Hello everyone, we want to welcome all the bubo to the Seychelles Island. Welcome to paradise. Strieborná priečka patrí Seychellám. Seychelles je to také Lamborghini medzi dovolenkami, to miesto pre krásnych a bohatých, krásne vrchy a najbeľší piesok, ako si viete predstaviť. Najfotografovanejšou plážou na svete je Anse's d'Argent, ale keď sa chcete lepšie okúpať, tak choďte z ostrova Ladik, choďte na ostrov Pralin. No a zlatú priečku by som dal ostrovom Turks and Caicos, kam chodí stále ešte veľmi málo Slovákov, a to ostrov Providenciales a Grace Beach. Úžasná pláž s luxusnými hotelmi, s absolútne bielým pieskom, modrým morom. Všetko toto, čo nájdete všade inde, tak nájdete na jednej jedinej pláži.